Zdravím vás, CityChurch rodina, a naozaj si už veľmi chýbame vzájomne. Chcem vám povedať niekoľko vied o tom, čo nás čaká najbližšie týždne, kedy sa už stretneme. Sme veľmi vďační Bohu za to, že situácia sa zlepšuje na Slovensku a za normálnych okolností, keby sa nestalo to, že Istropolis bol predčasne zatvorený, tak by som vás už pozýval na prezenčné bohoslužby. Však pravda je taká, že z Istropolisu môžeme síce do konca júna vysielať bohoslužby, ale stretnúť sa tam už nemôžeme. Hľadali sme náhradné miesto, avšak pre mesiac jún sa nepodarilo nič nájsť, pretože kultúrne domy sú ešte zatvorené alebo sú využívané inak. Každopádne, dobrá správa je, že sme takmer vo finálnej fáze dohody s jedným miestom, ktoré sa vám, verím, že bude páčiť, kde sa budeme môcť stretávať. A preto teda mi dovolte v prvom rade oznámiť vám, že od 4. júla plánujeme prezenčné bohoslužby a veľmi sa na to tešíme. Zároveň mi prosím dovolte pozvať všetkých nás k tomu, aby sme to ešte vydržali tento mesiac júna, aby sme ho využili na prípravu. Vy, ktorí ste vedúci služieb, slúžite, skontaktujte sa spolu, aby sme sa mohli pripraviť a naozaj zažiť skvelý čas, ako sa konečne stretneme spolu. 20. júna, ak pán Boh dá, že bude dobré počasie, pripravujeme jedno popoludne, keď sa stretneme niekde vonku a budeme môcť sa po dlhom čase porozprávať a naozaj spolu pripraviť na to, aby od 4. júla sme mohli naplno fungovať. O mieste, čase vás budeme, verím, že za kratučký čas informovať. Veľmi sa už na vás tešíme. Veľmi sa teším na to, čo Boh bude robiť, ako budeme krstiť, požehnávať, modliť sa jeden za druhého, počuť slovo Božie, lebo Boh je dobrý, je živý. Zdravím vás, CityChurch rodina.